Krásny podobný deň pri ďalšom videu v škole finančnej gramotnosti. Toto video bude trocha iné, lebo bude rozdelené do 7 tém a každá téma bude na seba úzko nadväzovať. Lebo ako som povedal, ak budete počuť ekonóma, ktorý neberie do úvahy jeden obrovský fakt, že geopolitika, ekonomika a politika sú úzko prepojené a vzájomne sa ovplyvňujú, tak to nie je ekonóm, ale to je len manipulátor, ktorý vás chce zmanipulovať. Témy. Čína masívne podporila svoju ekonomiku. Zvýši sa dopyt po komoditách. Čo to bude znamenať pre celý svet? Druhá téma, americká kríza pôžičiek. Striko sám si za 5 dní požičal 382 miliárd amerických dolárov. A od koho asi myslíte, že to bolo? To sa dozviete v druhej téme. Tretia téma, asi najviac zaujímajúca vás, ktorí investujú do striebra. Striebro a jeho produkcia v nasledujúcich rokoch a hlavne včera bolo obrovská manipulácia na trhu a túto tému si rozoberieme, čo sa vlastne na trhu so striebrom včera stalo. Na to bude úzko súvisiaca téma Rusko a jeho šachová hra so striebrom a platinou. Ak dočítate môj Telegram, tak tam je krátka informácia o tom, čo idú Rusi v najbližších 3 rokoch robiť. Ďalšia bude Európska únia, impérium odsúdené na zánik, kde rozoberiem v krátkych bodoch, čo už rozprávajú aj naši predstavitelia a čo hrozí Európskej únie. Lebo ja stále tvrdím, ak Európskej únii vládnu technokrati, byrokrati a dávajú nezmyselné rozhodnutia, takto, a to sú politické rozhodnutia, takto sa automaticky prenáša do ekonomiky. A potom tá ekonomika Európskej únie aj tak vypadá. A hlavne Európska únia má na stole register aktív EÚ, kde každý jeden občan by mal dávať tlačivo, aké aktíva vlastní. To bude ďalšia téma. A na záver systém nekrytých peňazí a to, čo sa deje vo svete a vo svete krajín, ktoré si požiadali o vstup do členstva BRICS. A tam vidíte obrovský súvis, čo sa robí na trhu s drahými kovmi a aký bude predpokladaný vývoj. Takže to sú hlavné témy, ktoré si teraz rozoberieme. Tak prvá téma, Čína masívne podporila ekonomiku. Čína sa dostávala do recesie. Nakoľko má obrovské dolárové prebytky, tak extrémne podporila ekonomiku. Aký to má následok? No, musíme za tým hľadať niečo väčšie. Čína exportne a hlavne, ako keby nebolo zajtrajška, nakupuje suroviny. A využíva svoju globálnu kontrolu nad dodávateľskými reťazcami. A má to za následok, lebo keď niečo masívne skupujete, tak vyháňate ceny daných surovín hore. Dopyt, ponuka, páni ekonómovia. To znamená, tu by som chcel to kritické myslenie. Vždy v ekonomike je najdôležitejšie dopyt, ponuka. Toto je alfa omega celej ekonomie. A pokiaľ chcete rozprávať o ekonomike a pokiaľ neberete
túto dôležitú vec na zreteľ, tak potom nie ste ekonóm. Ja sa nehrám na ekonóma, nakoľko sledujem geopolitiku, ekonomiku a politiku, tak a poznám celý systém historicky, tak dokážem predikovať, čo sa tak bude diať. Takže ak Čína nakupuje drahé kovy, ako by nebolo zajtrajška, drahé kovy, ktoré sú potrebné, tak potrebné pre ekonomiku, tak aký to bude mať následok, keď vyženie ceny hore? Čína sa zbaví prebytočného papiera, nakúpi suroviny, ktoré bude ďalších pár desaťročí využívať vo svoj prospech pri výrobe. A do Európy a do celého sveta privezie infláciu. A najviac bude na tom trpieť stredná trieda v Európe a stredná trieda v Amerike a po celom svete. My si potom rozoberieme, kde sa nachádza Európska únia vo svete ekonomiky. Ale tie rastúce náklady na komodity budú obrovský problém pre centrálne banky, ktoré, ak ste si všimli, začínajú otáčať kormidlo a začína ju znižovať úrokové sadzby. Tu by som sa chcel trocha ospravedlniť, chcel by som sa ospravedlniť za moje vyjadrenie, že počítam do konca roka s 2 zníženými sadzbami Európskej centrálnej banky. No, sme v stave, keď už Európska centrálna banka pristúpila k 3 zníženiam úrokovej sadzby. Je to o 0,75 percentuálneho bodu. A ak ste si všimli už výpisy vašich bank, už sa znižujú aj úrokové sadzby na hypotékach. Tak sa znižujú aj úrokové sadzby na rôznych bankových produktoch. Na dôvážok toho vysvetlím jednoducho, keď sa zase pustia rotačky, tak prichádza čo? Inflácie. A prichádza čo? Prichádza to, že tie vaše ťažko zarobené peniaze budú strácať na hodnote. Práve preto je cena drahých kovov tak vysoko, ako je zlato. Aj strebro vyletelo, ale k tomu sa ešte dostanem. O Číny to je geopolitická hra, lebo Západ je rozptýlený dlhmi, vojnami a hlavne neodborným vedením v Európskej únie. Ale čo chcete od gynekologičky, ktorá vedie celú Európsku úniu. A ten Západ priamo dáva hlavu na špalík tej Číne. Ak si zoberiete informácie z môjho telegramu, tak Čína zvýšila clá na čínske elektrické vozidlá. Ak sledujete pozorne môj telegram a čítate, tak presne viete, koľko vyrobila Čína elektrických vozidiel. Čína nebude čakať so založenými rukami. Spravila to tak zatiaľ diplomaticky, najprv zvýšila clá na alkohol, na brandy o 40%. Ak sledujete slovenskú politiku a vyjadrenie nášho premiéra, jak to bude mať úzky súvis so slovenskou ekonomikou, keď pomer predaných západných aut na čínskom trhu a pomer čínskych aut na západnom trhu, tak to bude mať obrovský zásah do výroby a predaja automobilov ako takých. Nakoľko sme svetovým lídrom v výrobe automobilov, tak to bude mať úzko súvis aj so Slovenskom, pani ekonómovia. Či sa mýlim? Každý, kto kriticky rozmýšľa a má tieto informácie, tak musí mi dať za pravdu. To by bola prvá téma. Prechádzame na ďalšiu tému. V Amerike tiká časovaná bomba.
Veľká americká kríza pôžičiek. Na YouTube je chalan, ktorý robí videá z Ameriky a v niektorých videách úzko popisuje, ako funguje dlhový systém v Amerike. To znamená, aký máte dlhový kredit, ak ste, tak jednoducho povedané, ochotní ho splácať, tak podľa toho si môžete viac a viac požičiavať. Problém nastáva v tom, keď toto robí aj americká vláda. Lebo schopnosť splácať dlhy Američanov bolo do posledných rokov jednoduché, lebo predávali svoj dlh celému svetu. To znamená americké dlhopisy. Nakoľko sa situácia zmenila a ten americký dlh nikto nechce, tak vytvárajú obrovskú bublinu. Zoberte si, že za posledných 5 dní americká vláda si požičala strýmko sám z ničoho 382 miliárd amerických dolárov. A priemerná americká rodina, a zase sa vrátim tomu telegramu, kde píšem tú informáciu, musí mať viac prác, aby dokázala splatiť svoje dlhy. Najdôležitejšia informácia, že je nový historický rekord v prácach na čiastočný úväzok. To znamená, v Amerike je áno, nízka nezamestnanosť, ale rodiny majú viac prác, aby dokázali pokryť životné náklady. No a teraz si to poďme jemne rozobrať. Američania sú na nebezpečnej ceste. Američania si požičiavajú 5 miliárd denne amerických dolárov a ich deficit do roku 2024 by mal narásť, to znamená dlh, o 2 bilióny dolárov. No a kto to celé zaplatí? No, americká stredná trieda. Úrokové sadzby sú na historických maximách a predražujú extrémne dlh. Práve preto už prichádzajú voľby, ktoré svojím spôsobom nič nezmenia, ale predpokladám, že sa budú úrokové sadzby znižovať. Aký to bude mať vplyv na drahé kovy, to poviem len mojim klientom, ktorí si objednajú bezplatnú konzultáciu na túto tému, aby vedeli naplánovať včas nákup drahých kovov. A má to úzky súvis so Slovenskom, takzvanou konsolidáciou na Slovensku, ktorá prebieha. Ale to si práve ešte rozoberiem. Takže keď budú klesať úrokové sadzby, to znamená, nastúpia rotačky a bude sa zvyšovať inflácia. To, že koľko Američania dávajú na obranu a na ďalšie veci nebudem rozpisovať, lebo to nájdete na mojom telegrame. Ale skutočný horor, a o ňom som už robil video pár rokov dozadu, ako je americký zdravotný systém na tom, volá sa to Medicare, ktorý mal byť v dlhu 156 biliónov amerických dolárov. To sú obrovské čísla. Keď si zoberiete, len Slovensko konsoliduje na úrovni 2,7 miliardy za rok. Ale ten Medicare, tam je sociálne poistenie, dôchodky a ďalšie veci. To bude ten šok pre tú americkú verejnosť. Práve preto ja stále doporučujem, urobte si dôchodok sami. Lebo ak budete mať pár uncí zlata, pár kil striebra a preveženie sa tá obrovská kríza, ktorá bude matkou všetkých kríz, tak vy si ten dôchodok budete užívať, lebo ste sa správny čas rozhodli investovať do
drahých kovov do fyzických drahých kovov. A ono, ak sa pozrieme na to historicky, tak tá americká budúcnosť bude asi taká tá karma tej Amerike, ktorá robila po celom svete. A odniesie to zase len bežní Američania. Práve preto je prechod na zlato a striebro nevyhnutné aj v našich končinách, lebo toto isté sa bude diať v Európskej únii. To bude zvlášť téma, ako sa impérium rozpadne. Európska únia. Impérium odsúdené na zánik. BRICS, ktoré sa drží zlata ako globálneho hráča vplyvu. Ak si dáte do kontextu ešte predchádzajúcu tému so slovenskou konsolidáciou, že Američania vôbec nekonsolidujú, to si len tlačia peniaze, nič sa nedeje, a Slovensko, aby dodržiavalo fiškálne nejaké pravidlá, aby sa nám dlh nepredražoval, musíme konsolidovať pre pár hlupých a bez urážky dutých hlav, ktoré teraz najviac kričia, že konsolidovať treba, ale oni by to robili inak. Práve kvôli ním sa konsoliduje. Tak zoberte si ten úplný nepomer, našu zodpovednú vládu, aj keď politikom netreba veriť, treba ich kontrolovať, a nezodpovedným správaním Američanov, tak po čase, po pár rokov vidíme, koho sme si zvolili a kto nám vládol. A podľa toho sa my budeme mať. Byť apatický k voľbám sa môže stať, že sa tam znova dostanú totálne neodborní ľudia, totálne hlúpi ľudia, lebo kto sleduje Zoroslava Kolára a jeho videá, kde rozoberá tzv. Odborníkov z PS, tak to je katastrofa. Jedna taká odbočka, odborník zo Žiliny rozprával, že on neinvestuje do zlata, ale investuje do kvalitnej pracovnej sily. Ale na výplate im to nedáva znať. Tak ja vravím, odborník z Progresívneho Slovenska, toto nie je investovanie, to je biznis. Keď investujete do svojho biznisu, investovanie je to, čo vy robíte so zarobenými peniazmi a dávate to do veci, ako sú nehnuteľnosti, akcie, fondy a drahé kovy, kryptomeny. Z toho biznisu musíte mať zárobok na margo jednej veci a presviečať ľudí o tom, že ekonomický diletant ide rozprávať o ekonomických veciach, tak myslím, že keď človek nevie, koľko existuje pohlaví, tak ako by mal vedieť o ekonomike, geopolitike a politike. Takže čo sa týka konsolidácia na Slovensku, áno, bude nás všetkých boleť, lebo ak som ja rozprával, že keď príde kríza, dotkne sa to každého jedného z nás. Táto kríza je výhodná v tom, že ak to dobre urobia naši vládni predstavitelia, nebude to Slovákov tak bolieť a tí Slováci budú pripravení na to, o čom bude táto téma, o Európskej únii a o impériu, ktoré zanikne. O čom už rozprávam pár rokov. Ak ste zachytili, tak Macron sa chce prihlásiť do spoločenstva BRICS. To, ako berú Francúzsko, tak isto viete, že spoločenstvo BRICS sa tomuto človeku len asi bude smiať a ani ho nezoberú za rokovací stôl.
Úpadok Európskej únie je neodvratný z pohľadu politickej veci, to znamená, ak sa pozriete na reálne, na jaké múdre veci vychádzajú z Európskej únie, od Green Dealu až po viečka na plastových fľašiach. A hlavne, no to najdôležitejšie, Európa, Nemecko bolo odjak živa nositeľom pokroku. V tejto dobe, a keď sa pozrieme, že koľko patentov, a zase som to dával na Telegram, z jakých štátov je, tak Európa už nie je to, za čo sa ešte tí lídri v Bruselu považujú, ale už sme dávno za Čínou, čo sa týka pokroku. Mal som také zaujímavé stretnutie s človekom, ktorý bol v Číne a hovorí, že my sme v Čína za Čínou 5 rokov, 10, my sme 20 rokov za ňou. Môžeme sa baviť o ekonomike, môžeme sa baviť geopoliticky alebo politicky, aký to tam je, ale každý jeden systém je iný. Ale to najpodstatnejšie je, že tá Čína nás, Európsku úniu, prevalcuje. Ak nám budú vládnuť takíto diletanti, ktorí tu teraz vládnu, tak to môžeme prirovnať k 3 rokom bezhlavého pustošenia verejných financií. Ja tu nechcem rozoberať, ako, čo schvaľujú, kde posielajú peniaze alebo ďalšie veci. Už som to hovoril v predchádzajúcom videu, že dolár vo svetovej ekonomike klesol, dolár si udržal tú pozíciu, klesol nejaké 2% v rámci používania meny. Euro kleslo o 26% a stále klesá v rámci ekonomiky a platieb v eurách. Ak BRICS, a k tomu sa dostanem, ďalšej téme, urobí to, čo urobí a podloží si meny drahými kovmi a pokrokom, tak prvé na odstrel bude euro a rozpad eurozóny. Potom pôjde dolár. Ak sa pozriete, že v Európskej únii sú krajiny, ktoré extrémne nakupujú zlato, ako je Poľsko, kde jej guvernér centrálnej banky povedal, že 20% svojich rezerv aktív ako centrálnej banky bude pokryté v zlate, tak niečoho sa musí zbaviť. To, že sa zbavila si dolára, to, že sa zbavila si eura, tak nakupuje zlato. Ak si dotáhnete kontextu ostatných krajín, ktoré sa budú takisto zbavovať týchto vecí a budú nakupovať zlato a drahé kovy, tak potom sa môžeme zase zobrať tému dopyt a ponuka drahých kovov. Európska únia príde na rozstrel, lebo vždy, keď príde na prachy, tak Nemci, Francúzi a tí najväčší budú prví, ktorí budú zdrhať z Európskej únii. Ja stále si myslím, že nie Slovensko vystúpi z Európskej únie. Ak budeme mať správnych politikov, urobia to správny čas, ale prvý, kto opustí Európsku úniu, budú Nemci. Ak sledujete môj Telegram, zase som pri tom Telegrame, že Nemci sú v recesii. Že Nemci majú obrovský problém ohľadom Green Dealu, čo sa týka automobilového priemyslu. Ak si zoberiete, aký tam je ďalší politický problém, čo sa týka migrácie a ďalších problémov, tak oni to potrebujú nejak uťať. Len celá tá nemecká ekonomika bola postavená na lacnej energii z Ruska. Ale Európska únia povedala, že my prehodíme veterné elektrárne, slnko a budeme rozkazovať slnku. A tam sa ukáže zdravý sedliacky rozum
a tam sa ukáže, ako tá Európska únia vládne a čo vlastne vytvorila a aký dôsledok to bude mať pre motor eurozóny, a to sú Nemci. O pokroku tu nemusíme ani rozprávať. O nových technológiách, o nových patentoch. To je obrovský nepomer v rámci vyspelého sveta. A berem tam práve teraz tú Čínu. Takže, či sa nám to páči alebo nepáči, euro pôjde prvé do kytek. A tam bude problém v našom dôchodkovom systéme, tam budú problémy v iných veciach. Ale ak sa nepripravíte vy ako občania, tak budete musieť trpieť. Ale ako tvrdím, každého jedného to zasiahne, ako aj mňa. Takisto aj konsolidácia zasiahne mňa. Len na druhej strane, a znova to zopakujem, ja nemám problém s konsolidáciou, ale mám ešte nejaký problém, že niektoré veci by mal štát inak pristupovať k rôznym problémom, čo sa týka šetrenia, aby ten štát bol efektívnejší v narábaní peňazí. Nechcel to od ľudí, ale aby aj ten štát bol efektívnejší v tých peňazí ohľadom poistiek a ohľadom ďalších vecí, kde ešte sa môže ušetriť pár miliónov. A to najpodstatnejšie, potrestanie tých, ktorí toto všetko spôsobili. Ale ako ja stále tvrdím, Slovensko má dobrú karmu a všetko zlé je na niečo dobré. Lebo zlá vec, keď to zoberete v širšom ponímaní a pozrite sa za kopec, nebola zlá vec. Takže to je ďalšia téma. A teraz si rozoberieme striebro, Rusko a jeho manipuláciu. Posledné správy zo Silver Institute hovoria o striebre, že v roku 2025 až 2026 má klesnúť produkcia striebra o 1%. V globálnom ponímaní to je okolo 836 miliónov uncí. Nie je to veľa. Ale ak si zoberiete do úvahy fakt, že každý rok kvôli zelenej energii, solárnym panelom, elektrickým autám a ďalším veciam, ktoré využívajú striebro, stúpa pomer a dopyt po striebre o 9% ročne. Každý rok sme zažili zaujímavé veci o manipulácii striebra. Wall Street dlhé roky manipuluje cenou striebra. Už aj boli vynesené rozsudky, kde rôzne bankové inštitúcie dostali pokuty. Ale nič závažné sa na trhu nedeje a nič sa nezmenilo. Dnes je 9.10. Včera bola extrémna manipulácia striebra na trhu. Tento číta môj Telegram, si mohol prečítať zaujímavú informáciu. Prišiel najväčší pokles striebra jednodňový pokles striebra za historicky. Hej. A ako sa to stalo? Predstavte si, že je Comex burza, kde zase dopyt ponuka, kde je nejaký dopyt a z ničoho nič príde informácia, že niekto predáva 300 miliónov uncí. Na Comex burze a ostatných organizáciách ako LBMA musia byť dostupné informácie. A len taká krátka informácia, že na Comex dorazil 30 dodávok a na LBMA okolo 665 dodávok striebra. Každá dodávka má určitý počet, ktorá musí spĺňať. Ale tých 300 miliónov neprišlo. Prišlo len papierovo. Fyzické dodanie nebolo žiadne. Ak už som rozprával o striebre ako takom, tak
Čína už nechodí cez Comexburzu alebo LBMA, ktorá zastrečuje trh s drahými kovmi, ale chodí priamo k ťažiarom. Mexiko je najväčší ťažiar striebra. Vy ste si zachytili informáciu, že robia tam poriadky so zahraničnými spoločnosťami, ktoré vlastnia tieto odvetvia. Takisto aj v Afrike sa to teraz deje. Ale Mexiko narazí na strop, čo sa týka ťažby. Ono sa rozpráva, že to, čo robí teraz Mexiko, aké obrovské zásoby má, ale dlhé roky neinvestuje do nových ložisk. A môže sa stať, že Mexiko stratí pozíciu lídra v ťažbe striebra. Ale kto ho nahradí? Striebro je vnímané ako priemyselný kov. Ak si zoberiete informáciu, ktorá vám teraz dám, čo sa týka Ruska, čo sa týka jeho šachovej hry, tak zo striebra sa môže stať extrémne dobré aktívum. Na margo ešte jedné veci, keď už rozprávam o striebre. To neznamená, že teraz vy, ktorí ste sa rozhodli pre striebro, ho začnete nakupovať, lebo keď sa niečo rozpráva, je to taká jemná špekulácia. Ak nemáte ešte zlato vo svojom portfóliu, tak doporučujem najprv zlato za 15 000 eur minimálne, až potom nakupovať špekulatívne striebro. Viete, v každej novej technológii sa ukazuje striebro ako trojský kôň. A bez striebra, fyzického striebra, sa tieto nové technológie nebudú vyrábať. Čína extrémne nakupuje drahé kovy, ako keby nebolo zajtrajška. Čo to spraví s cenou striebra na západnom trhu? Dopyt ponuka. Comex burza, LBMA burza, z ktorej už odišli 3 veľké čínske banky. Dôvod môžeme špekulovať. Ich fyzické trezory sa extrémne vyprázdňujú. Čo to bude mať so striebrom? V ďalšej téme. Rusko oznámilo, že behom 3 rokov napumpuje do fyzického striebra a fyzické platiny $550 miliónov. Že začne sťahovať z trhu. Pre niekoho informácia, ktorá nemá hodnotu, a pre niekoho šachová hra. Veď Rusko samo vlastní striebro a platinu. V Číne je zákon o nerastných bohatstvách, ktorý určité nerastné suroviny, drahé kovy, označujú ako strategické a môžu ho predávať len so súhlasom čínskej vlády a čínskeho štátu. Rusko je jeden z najväčších ťažiarov striebra. Ja dávam na Telegram presne, aké štáty trhu ovládajú. Ale ak Rusko začne nakupovať striebro a platinu aj na iných trhoch, čo to spraví asi s cenou? Takže BRICS. O nich sa hovorí, že budú mať novú menu, ktoré budú pokryté drahými kovmi, bude patriť aj striebro, aj platina, aj rhodium, aj pokrok. No ale ako chcete robiť pokrok, nemáte strategické suroviny. A budete mať len fiat meny, ktoré nikto nebude chcieť v medzinárodnom obchode. Dáva vám to zmysel ohľadom Európskej únie? Dáva vám to zmysel ohľadom eura?
Pokiaľ nám budú voľnúť blázni, tak podľa toho my tu budeme všetci krásne žiť. A smiešne. Pamätáte si pred voľbami, idem voliť Matoviča, bude sranda? Sranda je. Otázka znie, či ste na tú srandu dostatočne pripravení. A poďme na ďalšiu tému. Register aktív v Európskej únii. Trojský kôň pre úplnú kontrolu. Európska únia sa vydala cestou, ktorú mnohí považujú nielen za nebezpečnú, ale priam orwellovskú. Pod zámienkou boja proti zločinu a zabezpečenia dodržiavania daňových predpisov Európskej únii predložilo na návrh vytvorenie centralizovaného registra aktív, ktorý by sledoval osobný majetok každého občana. To zahŕňa všetko od bankových účtov, nehnuteľností, vozidiel až po umeleckej zbierky a dokonca aj kryptomeny. Nepočujem zlato, striebro. To sa spočiatku javí ako veľmi dobrý nápad, chytiť daňových podvodníkov a zločinov, môže to byť však vstupnou bránou k úplnému zničeniu dohľadu. Niečo podobné už funguje aj v Rakúsku, avšak tamto má presne opačný efekt, ktorý predpokladám aj v ostatnej časti Európskej únii, kde administratívne náklady na vymáhanie daní z majetku, to znamená, fungovalo to v podstate tak, že príde dedické konanie, máte chalupu, ktorú ide do dedického konania. A funguje to tak, že príde človek zo štátu a určí povie, že tá chalupa má hodnotu 300 000. A z tých 300 000 musíte zaplatiť 40% dane, ktoré si berie štát. Až potom, keď ich zaplatíte, danú chalupu prepíšu, prevedú na vás. No, to už funguje v Rakúsku. Preto z nich začali vznikať rôzne nadácie a rôzne právnické súbory a Rakúšania mali z tohoto obrovský problém. Najdôležitejšie ale to, že Európska únia vám chce vidieť až do taniera. Aký to bude mať následok v ekonomike, geopolitike a politike, hlavne politike ohľadom volieb ďalších predstaviteľov do štátov, rôznych vrcholných pozícií štátov. Práve preto v Rakúsku, ktorá strana vyhrala? No tá dezolácka. Takže toto bude ešte urýchlovač zániku Európskej únii. Môže mať aj opačný pohľad, ale ja si stále myslím jednu základné pravidlo, ak je politik schopný vedieť len kradnúť, tak on nemá finančnú gramotnosť, aby sa vedel o tie peniaze postarať, takže časom buď on alebo jeho rodina bude mať extrémne následky ohľadom prídenia o majetku. A to bola asi predposledná téma. A pôjdeme na tú poslednú tému. Ak počúvate moje a sledujete moje videá dlhodobo trávite so mnou čas, či už prostredníctvom médií, prostredníctvom telefónov, prostredníctvom osobného stretnutia, tak už ste úplne prebudení pred obrovskými podvodmi, ktoré tu elity s vami hrajú. Ja stále tvrdím, že vždy na každú jednu udalosť sa vytvára protiudalosť.
ako je deň a noc, ako je chlad a teplo a rôzne iné prirovnania, tak vždy v tom svete príde k nejakej harmonii a vždy na nejakého hegemona vyrastie ďalší hegemon, aby sa to dorovnalo. Systém nekrytých peňazí, systém menových reforiem, systém svetových vojen, to už tu bolo. Ak už ste boli u mňa, ja som ukazoval pár kníh, ktoré je dobré si prečítať, aby ste neboli prekvapení a šokovaní to, čo sa tu deje. A ja si myslím, že ale vyšokovaní nebudete. Ani extrémne prekvapení nebudete, ale vy budete pripravení. Vás už neprekvapuje, že cena unce je okolo 2,5 tisíc eur. Nie ste prekvapení, že to striebro sa stále drží tak, ako sa drží. Nie ste prekvapení, že keď som vás upozorňoval pár rokov dozadu, že ešte striebro je dobre, keď nakúpite zlato, až potom striebro. Ak som vás nepresvedčil, aby ste to striebro nakoniec kúpili, tak výnosy budete zbierať až za pár rokov, ale nepreskočili ste čas. Teraz je ten čas. Čas sa zamyslieť a dobre si toto video celé rozobrať. ECBčka bude znižovať úrokové sadzby. Vyplácať hypotéku, prepáčte za výraz, ale to je blbosť. Lebo príde inflácia a ten dlh požerie inflácia. Vy máte len jednu vec a jednu starosť. Aby tá inflácia vám nezožrala vaše ťažko zarobené peniaze a úspory. To je najpodstatnejšie. Netrápte sa s vecami, ktoré nemôžete ovplyvniť. Lebo ako ovplyvníte geopolitiku? Ako ovplyvníte ako človek ekonomiku? Ako ovplyvníte politiku? Ale ako ochrániť vlastné peniaze? To už ovplyvníte. Dobrou informáciou svojim blízkym. To ovplyvníte tiež. Stále som tu pre vás. Využite moju bezplatnú konzultáciu. Teraz budem týždeň mimo. Budem na telefóne. Idem cez nejaký operačný zákrok. Nič vážneho. Ale treba byť pripravený vždy. A všade a za každých okolností. Starajte sa o seba, starajte sa o svoje peniaze, starajte sa o svoje zdravie. Využívajte geniálne produkty od Capramilku. Využívajte vedomosti, ktoré dávam na Telegrame. A spomalte a zamyslite sa, či zmena je tou skutočnou a jedinou cestou k lepšiemu životu. Krásny pohodový deň.